Ahoj, ja som Ivo zo Sensetu. Chcel by som ti dnes povedať niečo o tom, ako Senset optimalizuje prejazdy. Väčšina zákaziek vašej taxislužby je od opakujúcich sa klientov a umelá inteligencia, ktorú používame, čerpá údaje o tom, kde zákazník zvyčajne nastupuje a kde zvyčajne vystupuje. A keď zákazník volá na vašu taxislužbu, vyhodnotíme odkiaľ a kam v danom čase jazdí a priradíme zákazku buď šoférovi, ktorý je voľný na blízku, alebo niekomu, kto v blízkosti končí. Presne preto, aby zákazky lepšie sedeli, nemali ste prejazdy alebo nemuseli zákazky dohadovať a presúvať po vysielačke. Čo sa však deje je to, že ju zaklikávate nesprávne. Buď ju ukončíte priamo pri nástupe, alebo zakliknete nástup pri ukončení zákazky. Pomôžete si tým, že odkliknete nástup presne vtedy, keď vám zákazník nastúpil do auta a ukončíte zákazku presne vtedy, keď z neho vystúpil. Ale ja chcem byť čím skôr voľný, dostať ďalšiu zákazku čo najskôr. Áno, vieme. Každý chce. Ak ukončíte zákazku hneď po nástupe, javíte sa v systéme ako voľný, ale reálne ešte veziete iného zákazníka. Keď sa do vašej taxislužby dovolá ďalší zákazník, mohol by dostať šoféra, ktorý je naozaj voľný a mohol by pre neho ísť hneď. To zvyšuje čas, koľko musí zákazník čakať a znižuje kvalitu vašej taxislužby. Zákazníci si radi zvyknú na to, že im auto príde skoro, keďže im Senset priradil skutočne voľného šoféra.